Čaute, motorajdáci, pozdravujem vás z Talianska, kde sme prišli si vyskúšať nové pneumatiky značky Dunlop. Dlho očakávané pneumatiky, ktoré v ponuke značky Dunlop chýbali. Sú to Trailmax Raid, takže pneumatiky, ktoré sú stávané pre adventure, pre cestovné enduro, adventure motorky a sú stávané pre tých ľudí, ktorí si chcú užiť aj tú jazdu v teréne a hľadajú typicky pneumatiky 50-50 on-road, off-road. Dunlop mal v ponuke viacero pneumatik pre tie cestovné enduro, má v ponuke od úplne cestných nejakých roadsmartov, fakt akože športové, dobré, športovo-turistické pneumatiky, ktoré vyrábal aj v rozmeroch pre cestovné enduro a v poslednej dobe tam pribudali teda rôzne postupne off-roadovejšie a off-roadovejšie modely, ale na niečo takéto sme čakali. Trailmax Ride sú teda pneumatiky pre tých, ktorí majú cestovné enduro a chcú ho využívať aj tam, kde patrí, teda v tom teréne. Tak ako aj pri ostatných modeloch a pri ostatnej konkurencii, pri týchto pneumatikách je veľmi, veľmi ťažké postaviť gumu tak, aby dokázala v jednej pneumatike sklbiť aj tie dobré podmienky na ceste, aj v teréne. Každý by chcel od tej pneumatiky vynikajúce jazdné vlastnosti v teréne, samozrejme mokrý terén, blato, a na druhej strane chce pneumatiku, s ktorou môže po ceste chodiť každý deň, prípadne sa môže po ceste tisíce kilometrov presunúť niekam, kde chce jazdiť offroad, chce jazdiť v daždi, chce jazdiť po diaľnici, vysokou rýchlosťou, častokrát dvaja a nabalený, a toto všetko sú vlastne strašne skomplikované požiadavky na konštruktora pneumatik, aby niečo takéto vlastne dokázal sklbiť do jednej pneumatiky. Samozrejme, ešte aj dlhá výdrž je ďalšia veľmi, veľmi, veľmi žiadaná teda požiadavka. Už typicky na to, aby sme mohli od pneumatiky požadovať nejaké offroadové vlastnosti, znamená, že potrebujeme tieto štople. Na druhej strane veľký, vysoký štopel s veľkými medzerami. Ak si niekedy takéto, povedzme, že motocrossové a žendurové pneumatiky vyskúšali na nejakej väčšej, ťažšej motorke, tak to výrazne, výrazne zhoršuje jej schopnosť jazdy na ceste. Akože dá sa s tým jazdiť, ale už treba byť opatrný na mokrom, už sa to vlní pri nejakom ostrejšom brzdení, ostrejšom naklapaní, vysoké štople vedia sa aj vykrivovať a tá motorka má tendenciu cestovať von. To hovorím úplne o tých najoffroadovejších pneumatikách. Toto samozrejme nebol cieľ pre firmu Dunlop. V tomto zameraní máme od konkurentov viacero modelov a každý z tých výrobcov sa na tú problematiku pozrie nejako inak. Jeden ide na maximálny možný výkon v teréne a vhodné vlastnosti kompromisné na ceste. Niekto iný na to ide presne naopak, že na ceste to musí byť veľmi, veľmi dobrá pneumatika, ktorá má aj nejaké tie offroadové schopnosti. Dunlop teda predstavil úplne nový model a je tu veľa, veľa zaujímavých vecí, čo sa týka konštrukcie. Napríklad to, že vo väčšine tých rozmerov, tých najtradičnejších, sú tieto pneumatiky radiálne. Vlastne vždycky offroadové pneumatiky boli diagonálne a mnohé toto sa prenáša aj do mnohých pneumatik u konkurencií. Samozrejme, radiálne pneumatiky majú lepšiu konštrukciu, lepšie vlastnosti pri nejakej ostrej športovej jazde na ceste. Taktiež tu Dunlop využil kopu svojich technológií ako JLB, to je ten pás, v tomto prípade je oceľovými drátmi spevnený, ktorý je vlastne namotaný. To je taká páska, ktorá je namotaná po celom tom obvode a výrazne spevňuje a dáva vlastne tuhosť tej pneumatiky a zaručuje vlastne dobré vlastnosti, keď sa tá pneumatika vlastne deformuje, že je vždycky dobrá tá kontaktná plocha pneumatiky s terénom. Keď sa teda bavíme o ceste, tak vlastne toto je vždy veľmi kľúčové. Čo sa týka týchto pneumatik, samozrejme, čím viac je tých medzier, tak tým menej je tej kontaktnej plochy a o to lepšia musela byť zmes. Tuto takisto v Dunlope popracovali a do tejto zmesi dali najväčšie možné množstvo siliky, aké sa dá, čím sa zamerali samozrejme na veľmi dobrú trakciu a na veľmi dobrú trakciu aj na mokrom povrchu. My sme tu dnes teda na mokrom asfalte nejazdili, pretože bolo krásne slnečné počasie, ale Dunlop sľubuje a tvrdí, že čo sa tohto týka, by tá pneumatika mala byť vynikajúca. Čo ja mám skúsenosti z minulosti, keď sme testovali na mokrých okruhoch pneumatiky Dunlop, tak keď oni povedia, že naozaj si dali na tom záležať, tak tomu v tejto chvíli môžem len veriť a vám to povedať. Samozrejme, až v reálnej nejakej premávke by sme to vedeli osvedčiť.
Tá pneumatika inak v tých najväčších rozmeroch je ináč široká ponuka tých rozmerov, samozrejme, od menších a ľahších motoriek, od jednovalcov, dvojvalcov, cez GS a staršie, nové, až po tie najväčšie a najvýkonnejšie 150-160 koňové cestnové Endura. A v tých najčastejších rozmeroch má rýchlostný index T, to znamená 190 km za hodinu. Má inak aj označenie M plus S, čo zvyčajne znamená mud and snow, ale v tomto prípade to neplatí. Teda nehovorí to o tom, že to je zimná guma, ale toto označenie umožňuje legislatívne namontovať vlastne pneumatiku s nižším rýchlostným indexom na motorky, ktoré požadujú v technickom preukaze vlastne vyšší index. Čiže s nejakou tou nálepkou, že pozor, máš tam offroad pneumatiky, takúto pneumatiku M plus S, to vlastne využívajú všetci výrobcovia, môžeš namontovať aj na takú multistrádu alebo na KTM-ku, GSO a podobne. Takže tam je ten rýchlostný index až 190 km za hodinu. Čo sa týka toho dizajnu, tak možno poznáte offroadové pneumatiky D908RR. Sú to pneumatiky, ktoré Dunlop vyvinul ešte niekedy v roku 2005 a vyvinul ich práve na Dakar. Dodnes sa tie pneumatiky predávajú a sú dosť obľúbené medzi fanúšikmi aj rally, aj amatérskych jazdcov. Ale sú to pneumatiky, ktoré boli dostupné v jednom prednom rozmere 21, klasická 90-90 a v dvoch zadných aj to len 18 palcové. Čiže to je vyslovene offroadová pneumatika. Toto tu pokrýva pneumatiky vlastne v prednom rozmere ako 19, tak aj 21 a v zadnom aj 17, aj 18 palcové. Nezamerali sa tu na 17 palcové kolesa, čo sa týka predku. Hej. Takže na také tie najrozšírenejšie cestovné endura s 19-kami a s 21-kami a 17-kami a 18-kami vzadu. Keď sa pozriete ale na ten dizajn a tvar toho, tak vlastne tu je krásne vidno tú inšpiráciu tou rally pneumatikou, ktorú majú, a to je tá 908RR. Toľko teda predstavenie týchto pneumatik. My sme dneska mali možnosť celé do obedu jazdiť na trasách, ktoré boli nádherné cesty v Toskánsku, asfaltové, pokrútené, klasika, plus veľmi často to bolo prerušované rôznymi šotolinovými úsekmi. Boli to ale cesty, na ktorých je bežná premávka, takže sme museli jazdiť veľmi opatrne, pretože bežne z protismeru mohlo prísť auto, ale boli to normálne klasické prašné šotoliny a na záver sme mali pripravený jeden pekný offroad, potom jednu fakt parádnu cestnú jazdu a následne ešte tuná potom taký endurový workshop, čo bola úplná bodka na záver. Ja som si hneď na začiatok zobral Ducati Multistrada V4S, takže tu asi jednu z najsilnejších motoriek, aká tu bola. A tešil som sa na to, ako si tieto gumy vyskúšam na fakt silnej strojovni a pomerne ťažkej motorke. Treba povedať, že to spektrum tých motoriek, ktoré sme tu mali, bolo naozaj od Tenerky, malého Tuarega, až po veľké GSO a spomínanú Multistradu, veľkú KTM-u, malú KTM-u, teda 890-ku, 1290-ku, Transalp, veľký Tiger, 1200-ka a podobne. Začal som na tejto multistráde a očakával som, že idem teda na offroadovej pneumatike po ceste. Ráno tá teplota bola ešte nízka, možno 10 stupňov. Predpokladal som, že bude to taká tá kompromisná jazda. Tu musím povedať, že veľmi, veľmi veľké prekvapenie, pretože tá pneumatika po chvíli jazdenia som mal vlastne pocit, že jazdím na úplne, ale úplne cestnej pneumatike. Teraz si naozaj nerobím srandu. Niečo podobné je Pirelli Scorpion Rally STR, ktorá má ale strašne veľké tie štople. Ja som, o ktorej som zvykol hovoriť, že to je v podstate cestná guma, ktorá má nejaké väčšie medzery medzi tými ploškami. Táto guma sa naozaj na tej multistrade vynikajúco ovládala. Žiadne nejaké náznaky, nejaké vlnenie pred zákrutou, pri ostrom brzdení, nejaké to hužvanie, alebo ako by som to nazval. Tie bloky sú tu naozaj veľké a sú poprepájané medzi takými spevňovacími pásikmi, plus tá samotná zmes dáva tej gume neskutočné vlastnosti na ceste. Potom som vlastne začal vymieňať tie motorky, presedlal som napríklad na veľkého Tigra, ktorého tu každý bral, že už veľká motorka, ťažká a vysoké ťažisko, takže moc sa nikto na tom nechcel jazdiť. Tam už prišiel aj nejaký ten offroad do toho a stále ako má silu ten Triumph, takisto tá pneumatika nemala žiaden problém. Neskôr som teda presadlal na malé a ľahšie motorky, ako Tuareg, rovnako Transalp a podobne, a tam toho terénu pribúdalo viacej a tento dobrý pocit, samozrejme na tej ľahkej motorke si to užívate oveľa viac. Tie šotoliny, vravím, že väčšinou suché,
kamenisté driftovačky, krásny pocit na brzdách a krásny pocit toho, že ako jazdec cítim, čo mi tá guma dovolí. Nedá sa povedať, že to je vyslovene offroadová pneumatika, ale dáva jazdcovi veľmi dobré také impulzy späť, že presne cíti od toho predného kolesa, čo môže očakávať. Potom prišlo na rád taký jeden úsek, kde sa nás rozdelili. Z nás urobili jednu takú skupinku vpredu, takú rýchlejšiu s jedným guidom, kde sme mali dlhší, reliový, krásny terén. Tam už boli brody, tam už boli mláky, tam už bolo trochu aj blata. A vlastne viacej sa tá naša skupinka tam natiahla a mali sme taký dlhší, možno 10-15 kilometrový úsek, kde sme tomu fakt mohli naložiť. Zrovna tam som sedlal Afriku, ako sme si tie motorky striedali a musím povedať, že tam som mohol asi najviac vyskúšať schopnosti tejto pneumatiky. Znovu teda už na Afrike, na trošku ťažšej motorke, ale zasa ktorú mám veľmi rád a ktorú mám v ruke. Tam by som povedal, že je táto pneumatika, keď to poviem tak diplomaticky, tak je plne porovnateľná s ktorýmkoľvek konkurentom a možno aj lepšia. Aj bočná stabilita, aj stabilita na brzdení, aj vravím ten feeling, kedy už cítim, tam som to dával aj cez tie mláky a cez tie blata a žiadne výrazné nejaké nervozity od tej prednej pneumatiky neprichádzali. Keď sme z tejto cesty zišli a počkali na zvyšok skupiny a sme sa spojili, tak nasledoval úsek neskutočného asfaltu. Sam guide nám potom hovoril, že to tu volajú Mugello. Naozaj neskutočne zakrutý. Ja som vyšiel z tej cesty, z toho offroadu, s absolútne povypínanou Afrikou. Vypnutá trakčná, vypnutá je antivíly, vypnuté ABS-ko, všetko tak, ako sa to dá povypínať. A takto sme vybehli hneď na ten asfalt. A tam boli proste neskutočne zakrutý a my sme išli neskutočnú palbu. A až ja sám som mal strach, že proste počkaj, teraz choď opatrnejšie, pretože máš to všetko povypínané, ale predo mnou samozrejme ďalší jazdci, bol tam Vláďa na multistráde zrovna a za mnou Carlos, tak nebol čas, jak sa hovorí, nebol čas se ptá, kto je kto, tak som za to ťahal a neuveriteľná jazda, naozaj zakrutý, ala Mugello, náklony Afriky úplne až po ucho. Tie gumy sme zjazdili až úplne po kraj. Ja som mal povypínanú všetku trakciu, všetko na tej motorke a neskutočne som vedel na Afrike, čo je fakt pomerne silná motorka, tým gumám nakladať. Takže znovu sa vraciam k tomu, že toto tu, keby mi zakryli oči a posadili ma na motorku a previezol by som sa, tak by som možno ani nezistil, že je to štuplová guma. Hovorím to aj preto, lebo záleží to dosť od motoriek, ktoré sme striedali, ale tá hlučnosť, možno keby sme išli po diaľnici a 160, tak by sme zistili, že či nejak hučí. Je to typické a stáva sa to samozrejme s čím väčšie štople a väčšie medzery, tak tá hlučnosť môže narastať. Z toho, čo sme my jazdili, nemôžem povedať, že by bola výrazne hlučná tá guma. Takže z tohto to nepoznáte. Z toho, ako sa motorka preklapa, aké ľahké impulzy jej stačia do toho, aby išla do zákrutu, takisto nepoznáte. Nie je tam žiadne teda to vlnenie a takéto veci, takže ani z toho to nepoznáte. Naozaj na ceste vynikajúci výkon. No a ešte, keď sme sa vrátili späť, tak tu bol pripravený Enduro Workshop. Ten bol vlastne zameraný na terén, tam sme išli s Tenerkou a Tuaregom. Samozrejme sme si to všetko povypínali a to začalo úžasnou takou lesnou sekciou, parádnymi cestičkami, bolo tam nejaké blato a tak. Táto pneumatika teda v spojení s tou ľahkou motorkou, je treba povedať, že Dunlop sa zameral aj na to, aby tie pneumatiky fungovali aj pri tých tlakoch, ktoré sú predpísané. Čo sa týka cesty, sme mali predpísané tlaky. Dunlop odporúča do terénu spustiť len 0,2-0,3 baru vpredu a vzadu. Takže pracovali na tom, aby tá guma proste nebola odkazaná na veľké spúšťanie tlaku. Čiže ani my sme nemali odpustené tieto pneumatiky výrazne, maximálne týchto 0,2-0,3. A v tomto už by sa dalo povedať enduráckom teréne, v ktorom sme boli, však to vidíte na tých dokrutkách, tak na tom Tuaregu, respektíve na tej Tenerke, to fungovalo úžasne. Od dual pneumatiky, ktorá jazdí tak dobre na asfalte, by som proste takéto schopnosti v teréne naozaj nečakal. Samozrejme, ako vravím, tu niekde sú potom offroadovo zamerané pneumatiky, ktoré vám dajú samozrejme oveľa väčší zážitok. Ale pokiaľ niekto fakt hľadá a snaží sa v jednej pneumatiky toto všetko sklbiť, tak v tomto smere ten offroadový výkon tejto pneumatiky je veľmi dobrý. Potom sme jazdili ešte na takých lúkach, je tu natiahaná taká kvázi motokrosová trať. Tá bola suchá plus sem tam nejaké blatisté úseky.
A tam už to bolo také, že potrebovali sme ísť opatrnejšie, bola tam tráva, mnohé zákruty boli odklonené do opačnej strany a tam už sa trebalo trošku s tou motorkou pohrať, trošičku v tej zákrute prisadnúť, pridať jej, ale ten offroadový výkon je za mňa úplne porovnateľný s tými najlepšími pneumatikami v tomto segmente a cestný výkon za mňa je asi jeden z najlepších, povedal by som. Táto guma naozaj dokázala do seba sklbiť. Samozrejme je veľmi ťažké za jeden deň a za jedno jazdenie otestovať úplne dokonale tú pneumatiku. Úplne iné veci by som vám vedel povedať po tom, keby som jazdil celú sezónu napríklad. Určite vás to bude zaujímať, tak včera po večeri som sa tu bavil s konštruktérmi, s dizajnermi, s vývojármi tejto pneumatiky a snažil som sa z nich niečo vydolovať, koľko potestovali kilometrov, ako to testujú. Testujú na nejakých strojoch alebo aj v premávke, tak mi povedali, že aj v premávke a sú to 100 000 km, ktoré vlastne už táto pneumatika a rôzne jej prevedenia, prototypy majú za sebou. Tak snažil som sa z nich vydolovať tú informáciu, ktorá vás bude zaujímať a to je nejaký kilometrový nájazd. Samozrejme sa veľmi líši. Ja vám môžem povedať, že taká pneumatika, ktorú všetci dobre poznajú, ktorá je takým etalónom v tomto segmente, čo je TKC 80, ja som dokázal na tej gume najazdiť aj 15 000 km v turistickom nejakom nasadení a dokázal som ju zničiť za 3 dni na Balkáne, na KTM Adventure Rally. Čiže takáto guma strašne záleží, ako je nafúkaná, aký je jazdec, čo sa jazdí, aký je podklad, kamene alebo asfalt, aký je ten terén a samozrejme, aká motorka a koľko sa tam dá toho plynu, koľko je tam toho výkonu. On mi povedal, že taký ten odhad, estimation je určite medzi 7,5 až 10 tisíc by malo byť určite dobrý priemer, povedal by som. Samozrejme, typ motorky 2, 1 a štýl toho jazdenia to, ako som spomínal, bude ovplyvňovať najviac. Toľko teda odo mňa do tohto videa, pre mňa parádny deň, pretože sme fakt aj to striedanie tých motoriek, aj to striedanie tie rôzne terény, ktoré nám dokázali dneska vlastne poskytnúť. Ten výber terénov podľa mňa úplne, ale úplne zapadá do toho segmentu, kde by táto pneumatika mala byť. Tak ako tie adventure motorky, väčšina ľudí ich používa oveľa viac na ceste, možno 90% a 10% do terénu. Táto guma je 50 na 50, takže pre mnohých tých ľudí je to môže byť skvelá voľba, ktorí sa chcú k tomu terénu pričuchnúť. Nikdy to nebude tak dobré ako offroadová guma, ale na druhej strane táto guma nebude tých jazdcov obmedzovať pri jazdení na cestách, čo je vždy tá najväčšia obava mnohých ľudí, ktorí sa ma pýtajú, počujú, aby som chcel nejakú tú štuplovú pneumatiku, ale ja sa bojím, že proste zaprší a ja spadnem na ceste. Priatelia, s touto gumou, a teraz samozrejme aj s mnohými konkurenčnými produktami, ale naozaj s takýmito gumami dnes sa už obávať nemusíte. A Trailmax Raid je, si myslím, veľmi dobrá, lákavá ponuka od renomovaného výrobcu, ktorý do toho vývoja investoval naozaj veľkú energiu. A či teda cestný výkon alebo offroadový výkon, myslím si, že s ním budete spokojní. Takže ja ďakujem firme Dunlop za to, že nás sem pozvala, že sme si mohli tieto pneumatiky vyskúšať v týchto rôznych terénoch a na rôznych motorkách. A ako vždycky ďakujem aj vám za to, že sledujete naše videá, že počúvate naše podcasty a samozrejme navštevujete web motorride.sk. No a ako vždycky vidíme sa už na cestách. Pozdravujem vás, Avia. Čauko.